Do piče! Ma rozjebkali. Nič, ľudkovia, končím, idem si ja robiť jesť. Do roboty sa mi treba ísť. Takže idem si spraviť jesť a zajtra keď tak od nejakej tej tretej, štvrtej zase sa tu vidíme. Na dneska to ukončím. A keď tak, zajtra znova. Dobre ľudia. Díky moc za sledovanie, díky za pozornosť, za všetko. Majte sa krásne. A idem ja chystať sa, het. Čaute, čaute, čaute. Ahojte. Krásny zvyšok dňa vám prajem. Nech sa ti na Grepolise darí. No díky, však budeme tam hrať dvaja, no na Grepolise sa mi bude dariť v robote. V robote Grepolis fakčiť. Vo veľkom. OK. Takže majte sa krásne. Čaute, čaute. Držte sa. Díky moc za sledovanie. Bye, bye, bye. Silno kývam. Tak, čaute, čaute. Fuj, ma ruka bolí.